Takže milí bratia a sestry, dnes by som teda spolu s vami chcel pokračovať v sérii kázni na tému Božích atribútov, Božích vlastností. A v tejto v poradí už 7. kázni budem hovoriť na tému, ktorá je možno nie je veľmi taká chcená, aby sa o tom hovorilo, na tému Božieho hnevu, spravodlivého hnevu. Naposledy, ak si dobre spomíname, tak sme mali pred sebou ten úžasný obraz z Izajášovho videnia zo 6. kapitoly, kde sme hovorili o tom, že Boh je svätý, svätý, svätý. A Boží hnev s touto jeho vlastnosťou veľmi úzko súvisí. A preto o tom dnes chcem hovoriť a nadviazať na túto minulú tému. Takisto túto otázku bol prejavený záujem aj pri biblických otázkach a odpovediach a povedal som si, že je to dosť široká téma na to, aby to bolo na biblickej hodine, tak že tomu obetujeme alebo a povedzme jednu kázeň. A na začiatku tejto série som hovoril, že Hospodin je Boh, ktorý sa nám ľuďom chce dať spoznať vo všetkých jeho atribútoch. A hoci je to pravda, ja som presvedčený, že Boží ten finálny hnev je vlastnosť, ktorú by nechcel poznať nejaký človek. V zmysle, že nikto z nás, čo sme tu, a Hospodin sám nechce, aby sme ju poznali v tom zmysle, že by sme s ňou mali osobnú skúsenosť. Hej? Že poznať, ako zakúšať niečo, toto nie. A napriek tomu o nej čítame v Božom slove, v písme. A keď sa zamýšľame nad touto Božou vlastnosťou, tak aj vďaka nej môžeme nášho Pána vidieť aj z iného uhla pohľadu. Totižto dnes je také vítané a také moderné vnímať Hospodina ako niekoho, kto je len dobrý, len milostivý, len láskavý a všetko odpúšťajúci a už menej alebo vôbec nie ako niekto, kto je spravodlivý, svätý, dokonca žiarlivý alebo nebodaj hnevlivý, hnevajúci sa. Je pravdepodobné, že ste už niekedy počuli o jednej, dá sa povedať celosvetovo, najznámejších kázni od prebudeneckého kazateľa 18. storočia Jonathana Edwardsa s názvom Hriešnici v rukách nahnevaného Boha. Počuli ste už o tejto kázni niekto? Ešte nie? A myslím, že stojí za to si ju prečítať, je aj v slovenčine. Môžem vám ju poslať. Cieľom tejto mojej dnešnej kázne je, aby sme na základe lepšieho pochopenia tohto jeho atribútu Boha viacej ctili, aby sme ho viacej poznali, viacej milovali a aby sme boli viac vďační za milosť, ktoré sa nám dostalo, že sa nás táto jeho vlastnosť nemusí týkať. My ľudia vnímame niekoho, kto sa hnevá veľmi negatívne. Je to tak? Máme pocit, že je to možno nejaký arogantný človek. Niekto, kto kričí, niekto, kto je necitlivý, alebo jednoducho niekto, kto je veľmi zranený a chce sa len vyvýšiť nad slabším. A v podstate mať hnev vo svojom srdci vnímame ako nejaký poklesok, ako nejakú škvrnu, špinavú škvrnu na charakter človeka. A toto je práve problém, že cez túto optiku aj mnohí kresťania nesprávne vnímajú to, čo to znamená Boží hnev. Domnievam sa, že je mnoho kresťanov, ktorí túto Božiu vlastnosť považujú za niečo, za čo sa treba ospravedlňovať. Za niečo, čo si vlastne želajú vo svojom srdci, aby také vôbec ani neexistovalo. No ja osobne sa či už v živote, alebo ani v tejto kázni nechystám sa ospravedlňovať za túto jeho vlastnosť. Iní by mohli zájsť dokonca až tak ďaleko, že si myslia, že podobne ako ľudský hnev, ľudský hriešný hnev je chyba v ľudskej povahe, tak je aj Boží hnev nejaká tá chyba, nejaká škvrna v Božej povahe.
Majú pocit, že jeho hnev nemôže v žiadnom prípade ísť v súlade s jeho dobrotou a milosťou. Niektorí sa túto pravdu o ňom snažia ukryť. Ale keď sa pozrieme do písma, budeme zreteľne vidieť, že Boh sám sa svoj hnev vôbec nesnaží ututlať alebo ukryť. Ale práve naopak. Tak prečo by sme ho mali zakrývať my, keď Boh sa ho nesnaží zakryť? On sa nehanbí za realitu svojho hnevu a niekedy až zúrivosti. A neštíti sa povedať slova ako napríklad: mne patrí pomsta, ja odplatím. Rímskym 12:19. Je možné, že sa nám to nebude páčiť, ale písmo je plné odkazov na Božiu zlosť, prchlivosť a hnev, a to dokonca ešte viac odkazov ako na jeho lásku a jeho dobrotu, jeho nežnosť. Sám pán Ježiš hovoril o pekle častejšie ako o Božej láske a milosti. Tak prečo tak zrazu, môžete sa pýtať, že prečo tak zrazu spájam Boží hnev s peklom, keď pán Ježiš hovoril o pekle? Pretože peklo nie je nič iné ako prejavený rídzy Boží hnev, ktorý je vyliatý na hriešnika. Treba mať na pamäti to, že peklo nebolo pôvodne stvorené pre človeka, ale pre padlých anielov, ktorí sa vzbúrili voči Bohu. A tí ľudia, ktorí sa dajú na stranu nepriateľa, skončia na tom istom mieste. Boh sám hovorí o tejto svojej vlastnosti napríklad v knihe 5. knihe Mojžišovej, Deuteronomium 32, 39 a 41. Pozrite teraz, že ja, len ja som a nie je to Boha okrem mňa. Ja usmrcujem, ja obživujem. Ja raním a ja uzdravím. A nikto z mojej ruky nevyslobodí. Lebo ja k nebu dvíham svoju ruku a hovorím, ja žijem na veky. Keď nabrúsim svoj blízkavý meč a moja ruka chopí sa súdu, pomstou odplatím svojim protivníkom a odplatím tým, čo ma nenávidia. Niekto si môže povedať, ale brat kazateľ, toto je stará zmluva. A Boh starej zmluvy je síce niekedy krutý, bezcitný a až hnevlivý, ale pozri sa na pána Ježiša v novej zmluve. Veď on taký nie je. Taký je naozaj Boh. A takému človeku odpovedám. Či si nikdy nečítal, že Boh je absolútne nemenný? Boh starej zmluvy je ten istý ako Boh novej zmluvy? Alebo či si nikdy nečítal, že Kristus bude súdiť všetky národy a nevernú cirkev a sám bude tlačiť vinný list hnevu vševládneho Boha? Nikto ho v tom nezastúpi. Bude to robiť on sám. Zjavenie 19, 15 a 16. Z úst mu vychádza ostrý meč, aby ním bil národy. On ich bude spravovať železným prútom a sám bude tlačiť vinný list rozhorčeného hnevu vševládneho Boha. Na plášti a na bedrách má napísané meno Kráľ kráľov a Pán pánov. Ak má niekto o pánovi Ježišovi Kristovi predstavu, že je to niekto, kto všetko toleruje, kto je povinný len milovať a len pomáhať a len byť niekde ticho, ak sa robí zle, tak má veľmi pomýlenú predstavu o ňom. Je to skôr obraz z nepodarene spracovaných biblických filmov, ak také nájdeme, ako nejaký obraz skutočného Boha Biblie. A vidíme, že sám pán Ježiš Kristus, keď bol na tejto zemi v tele, bol veľmi rozhnevaný. Pozrime sa na Evanjelium podľa Jána, 2. kapitola, 13. až 17. verš. Ján 2, 13 až 17. A bola blízko Veľká noc Židov a Ježiš odišiel hore do Jeruzalema. A našiel v chráme predavačov volov, oviec a holubov a peňazomencov tam sediacich. A spravil zo šarinových motúzov bič a vyhnal všetkých z chrámu, aj ovce a voly. A peňazomencom povysýpal peniaze a ich stoly poprevracal. A tým, ktorí predávali holubov, povedal, odneste to odtiaľto, nerobte z domu môjho otca tržnice. A jeho učeníci sa rozpamätali, že je napísané,
horlivosť za tvoj dom ma zožier. Otázka. Bolo správne, že Pán Ježiš Kristus mal v srdci hnev? Bolo to správne? Môžete odpovedať. Samozrejme, to bolo správne. Z Božieho hľadiska to bola jediná adekvátna reakcia na to, čo sa dialo v chráme. Jediná. A vieme, že on nikdy nezhrešil. Ani týmto svojim počínaním. Ako jediný človek v histórii ľudstva nikdy nespáchal žiadny hriech. A o tom svedčí aj apoštol Peter v 2. kapitole 22. verši, vo svojom prvom liste. On nikdy hriechu neučinil, ani lsti nebolo v jeho ústach. Teda Boží hnev je niečo, čo je v dokonalom súlade s ostatnými jeho vlastnosťami. V dokonalom súlade. Nejde to proti ním. Vlastne je to niečo, čo absolútne nevyhnutne vychádza z jeho svätého vnútra, z jeho svätého charakteru. Pretože Boh nenávidí všetok hriech a nespravodlivosť. A keďže nenávidí všetok hriech, tak jeho zlosť horí nie len proti hriechu samotnému ako skutku, ale aj proti hriešnikovi. Proti tomu, kto ten hriech vykonáva. Žalm 7.7 napríklad. Povstaň, Hospodin, vo svojom hneve. Postav sa proti zúrivosti mojich protivníkov. Prebuď sa k súdu, ktorý si prikázal, môj Bože. A 12. verš 7. žalmu. Boh je spravodlivý súdca a silný Boh sa hnevá na bezbožného každý deň. Alebo celý deň. Možno sa niekto pýta, že ako môže tento Boh, ktorý je láska, čo máme napísané aj hore na modlitebni, ako môže tento Boh, ktorý je láska, niekoho vôbec nenávidieť? Jednoducho, toto je odpoveď. Skutočná láska musí nenávidieť. Skutočná láska musí nenávidieť. A možno sa vám to zdá ako paradox. Ale prečítajme si napríklad Žalm 11.5. Hospodin skúma spravodlivého i bezbožného. Z duše nenávidí toho, kto má záľubu v násilí. Kto má záľubu v násilí. Takže ako môže Boh nenávidieť? Predstavme si to. Ak ja milujem nový život, novonarodený život, alebo ešte nenarodený život, tak budem z duše nenávidieť násilie, ktorým je potrat. A tisíce aj na Slovensku ročne sa vykonáva tohto násilia. V Amerike, odkedy je to legálne, viac ako 50 miliónov nenarodených detí bolo zabitých. Nenávidí Boh toto počínanie? Nenávidí Boh tých ľudí, ktorí toto konajú? Ak nechcú činiť pokánie? Áno, jeho hnev je nad nimi. Ak milujem svoju manželku, tak logicky budem nenávidieť a budem mať hnev voči tomu, kto by jej ublížil. Ak milujem svoje deti a vediem ich k Pánovi, tak budem nenávidieť každé odvádzanie ich od správnej cesty. O čo viac Boh, ktorý je absolútne dokonalá láska, musí nenávidieť nespravodlivosť a násilie, ktorého sa ľudia dopúšťajú. V liste Kolosenským v 3. kapitole 5 a 6 máme takú ukážku toho, čo Boh nenávidí a proti čomu má namierený svoj hnev. Kolosenským 3, 5 a 6. Umrtvujte teda, čo je vo vašich údoch pozemské. Smilstvo, nečistotu, vášeň, zlú žiadostivosť a lakomstvo, ktoré je modloslúžbou. Pre tieto veci prichádza Boží hnev na neposlušných synov. To znamená na tých, čo sú neposlušní evanjeliu Pána Ježiša. Takže už nie je vôbec otázkou, že či vôbec má Boh hnev, ale aký má Boh hnev a prečo ho vlastne má. Aký a prečo. Keď pozerám do písma, tak tam vidím dva druhy alebo dva rôzne prejavy Božieho hnevu. A domnievam sa, že kvôli nepochopeniu toho, že Boží hnev sa prejavuje dvomi rôznymi spôsobmi, majú aj niektorí kresťania s týmto pojmom problém. A prvým druhom je hnev, ktorý vedie Boží ľud k pokániu.
je to vlastne časný, nie večný trest za ich poblúdenie. Ak človek alebo cirkev zišla zo správnej cesty, tak Boh ju volá späť. A ak sa nekaja, tak Pán Ježiš príde s nejakým trestom, ktorý nemá za účel zničiť tých ľudí, ale s otcovskou láskou ich viesť k náprave. Je to niečo podobné ako prípad dobrého a milujúceho otca a neposlušného, vzdorovitého syna. Otec sa mu najprv snaží dohovoriť, ale keď to neplatí, tak zvýši hlas. A keď ani to neplatí, tak pristúpi k tomu, čo máme napísané v prísloviach v 13. kapitole a 24. verši. Kto šetrí palicu, nenávidí syna. Kto ho však miluje, včas ho vychováva. Alebo veľmi podobne hovorí Pán Ježiš v zjavení Jána v 3. kapitole a 19. verši. Ja všetkých, ktorých milujem, napomínam a prísne vychovávam. Buď teda horlivý a kajaj sa. Za tento typ Božieho hnevu môže byť Boží ľud veľmi vďačný. Pretože ním Pán hľadá to najvyššie dobro, naše najvyššie dobro. A v minulosti pre Izrael, dnes pre cirkev. Týmto svojim hnevom chce prepáliť svoj ľud, aby v ňom nebolo nič nečistého. A všimnime si, ako Boh jednal s Izraelom, keď sa ich snažil priviesť na správnu cestu. Napríklad v 2. knihe Kronickej 36, 11 až 18. Môžeme si tam otvoriť. 2. Kronická 36, 11 až 18. Cidkia mal 21 rokov, keď sa stal kráľom a 11 rokov vládol v Jeruzaleme. Hospodinovi svojmu Bohu robil naprotiveň. Nepokoril sa pred prorokom Jeremiášom, hovorcom Hospodina. Dokonca sa vzbúril proti kráľovi Nebukadnesarovi, ktorý ho zaviazal prísahou na Boha. Tvrdošíne sa vzpieral a zanovite odmietal návrat k Hospodinovi Bohu Izraela. Baj všetci vedúci kňazi a ľud sa stávali čoraz viac nevernejší. Nasledovali rôzne ohavnosti národov, čím poškvrnili dom, ktorý si Hospodin posvetil v Jeruzaleme. Hospodin, Boh ich otcov, im po svojich posloch dával včas výstrahu, lebo mal súcit so svojim ľudom a svojim príbytkom. Tí však zosmiešňovali Božích poslov, pohrdali jeho slovami a potupovali jeho prorokov. Až sa hnev Hospodina natoľko vystupňoval proti ľudu, že mu už nebolo pomoci. Priviedol na nich chaldejského kráľa, ktorý vo svätyni pobil mečom ich mládencov, neušetril mládenca ani pannu, ani starca, ani veľmi zostarnutého človeka. Všetkých vydal do jeho moci. Všetko veľké i malé náčinie Božieho domu, poklady Hospodinovho domu, poklady kráľa a jeho hodnostárov, všetko to odniesol do Babylonu. Dal im trest. Boli odvlečení do babylonského zajatia, ale nie, aby zničil svoj ľud, ale aby ho napravil, aby ho zlomil, aby ho priviedol k pokániu. Dával im výstrahu cez svojich poslov, ale oni to nepočúvali, oni tými výstrahami pohrdali, až sa, čítame, že Boží hnev sa vystupňoval. Odtiaľ potiaľ. A on pristúpil k radikálnemu riešeniu. Môžeme v Božom slove pekne vidieť, že Boh inak jedná so svojim zmluvným ľudom, v minulosti s Izraelom, alebo dnes s nami, ako s cirkvou, ako s ostatnými národmi, ktoré mu vôbec nepatria. Preto chcem teraz hovoriť nejaký čas o druhom type Božieho hnevu. Druhým typom Božieho hnevu, ktorý sa nachádza v písme, je hnev ako večný trest za ľudskú či anielskú vzbúru voči jeho dokonalému zákonu, ktorý vložil a prejavil do tohto stvoreného sveta. Je to vlastne jeho súd nad národmi, neposlušnými vo viere, ale taktiež aj nad jednotlivcami, ktorí pohrdli evanjeliom Ježiša Krista. Je to jediná Božia vlastnosť, ktorú by nikto z nás na vlastnej koži nechcel zažiť. A vôbec je to niečo, čoho sa ľudia právom desia. Najviac desia tejto Božej vlastnosti.
Tento hnev vychádza priamo znútra Božieho dokonale svätého charakteru, pretože jeho objektom je všetko, čo nie je sveté. Každý hriešnik, ktorý odmieta činiť pokánie, si každým vykonaným hriechom ako keby zhromažďuje Boží hnev pre deň hnevu, teda deň posledného súdu. Každým hriechom. Pán Ježiš hovorí v Jánovi 3:36 tieto slova. Kto verí v Syna, má večný život. Kto však odmieta Syna, neuzrie život, ale spočíva na ňom Boží hnev. Téme Božieho hnevu ako finálneho a večného trestu sa nevyhýbajú ani apoštoli. Apoštol Pavol hovorí vo svojom liste Rímskym 1:18 toto. Boží hnev sa totiž zjavuje z neba proti každej bezbožnosti a nespravodlivosti ľudí, ktorí nespravodlivosťou prekážajú pravde. Neveriaci človek vlastne svojimi hriechmi stále akoby prehlboval ten taký mínusový zostatok na svojom nebeskom účte. Zhreší, ten účet ide viac a viac do mínusu. A čím hlbšie do mínusu ide, tým bude jeho trest vážnejší. V liste Rimanom 2:5-8 tam Pavol hovorí hriešnikovi neochotnému činiť pokánie tieto slova. V zatvrdnutosti svojho nekajúceho srdca si zhromažďuješ hnev na deň hnevu a zjavenia Božieho spravodlivého súdu, ktorý odplatí každému podľa jeho skutkov. A večným životom tým, čo s vytrvalosťou v dobrom skutku hľadajú slávu, česť a nesmrteľnosť, ale hnevom a rozhorčením tým, čo sú svárliví, sú neposlušní pravde, ale povolujú neprávosti. Je tiež niečo desivé čítať slova zo zjavenia Jána 14. kapitola 9. až 11. verš. Po nich nasledoval iný, tretí anjel, ktorý mohutným hlasom volal: Ak sa niekto bude kláňať šelme a jej obrazu a príjme znak na svoje čelo alebo ruku, aj ten bude piť z vína Božieho hnevu, nezriedeného, naliatého do kalicha jeho hnevu a bude mučený ohňom a sírou pred svätými anjelmi a pred baránkom. Dým ich múk vystupuje na veky vekov a nemajú odpočinku vo dne ani v noci tí, ktorí sa kláňajú šelme a jej obrazu, ani ten, kto príjme znak jej mena. Prečo to je desivé, toto čítať? Pretože všimnime si, že to je rídzy hnev. Je to niečo nezriedené, niečo, čo nie je vôbec ničím zadržané. A nie je obmedzený ten Boží hnev, ale ten bude zjavený na bezbožných. Bude to Boží hnev, nie hnev nejakého človeka a dokonca ani nie démonov, ktorí sú a budú v pekle. A je napísané v liste Hebrejom 10:31. Je hrozné upadnúť do rúk živého Boha, ak s ním samozrejme niekto nie je zmierený. A čo je zúfalé, je to, že sa to bude diať za prítomnosti baránka. Všimnime si, že za prítomnosti baránka a tých anjelov. Ľudia v pekle budú mať po celú večnosť pred očami toto. Ak by som prijal obeť tohto baránka, ktorého mám možnosť vidieť, nemusel by som tu po celú večnosť takto trpieť. A mohol by som byť s ním v radosti a v prítomnosti tých svätých anjelov. To je zúfalstvo naozaj. A chcem vám ešte pripomenúť, že Boží hnev nie je jeho vôľou. V zmysle, on si ho nepraje. On sa nevyžíva v tom, že na niekom prejaví ten svoj hnev. Bol by najradšej, keby ho nemusel mať, no vychádza priamo z jeho svätého vnútra, ako som už aj spomenul, ako tá jediná adekvátna reakcia na tie zverstvá, ktoré sa vo svete dejú. A nielen vo svete, aj často aj v našich životoch, žiaľ. Jeden z najväčších problémov v ľudskom zmýšľaní je to, že nevníma Boha ako príliš svätého a svoj hriech ako príliš vážny. To je aj dôvod, prečo mnohí nerozumejú otázke Božieho hnevu, že prečo sa až tak hnevá na to, že sa deje hriech. Ale keď si uvedomíme, že to je nekonečné pošliapanie Božej česti, Božieho zákona,
tak človek začína aspoň si uvedomovať, že čo to, aké vážne to je neskutočne. Ešte rád by som na koniec tejto kázne hovoril o Božom riešení pre každého hriešného človeka, nad ktorým je Boží spravodlivý hnev. To riešenie je v skutočnosti jednoduché a je dostupné pre každého človeka. V čom spočíva to riešenie? Totižto Boh nie je len svätý a spravodlivý, ale je tiež dokonalá láska. Boh si nemôže povedať, že budem len milostivý či láskavý a na svoju svetosť ako si zabudne. Nie, musí byť 100% verný svojej podstate. Preto nemôže nechať hriech ako najväčší zločin vo vesmíre bez trestu, ak má ostať stále spravodlivý. Nakoniec, keď si to tak uvedomíme, bolo by niečo veľmi neláskavé vpustiť Boha nenávidiace bytosti do jeho priamej prítomnosti a zatvoriť ich tam po celú večnosť. A taktiež medzi ľudí, ktorí Boha milujú nadovšetko. Bolo by to neláskavé ich tam zatvoriť. Jednoducho taký človek tam nepatrí a ani nechce patriť. Koniec koncov nie je to Boh, ktorý ľudí posiela do pekla. Oni sa tam posielajú vlastne sami. Lebo ten, kto odmietne ponuku Božej milosti a lásky, si automaticky volí zostávať pod Božím spravodlivým hnevom, a to na veky. Je to podobné, ako keď by ste si predstavili Boha, ktorý jednou rukou zadržuje svoj hnev a druhou rukou volá hriešnikov k sebe, k pokáňu, k milosti. Toto je momentálna situácia, ale príde jeden moment, kedy obidve ruky padnú dole. Tak teda, ako Boh môže zadržať na veky svoj hnev voči niekomu, kto si ho absolútne zaslúži? Odpoveď na túto otázku človek nájde pri pohľade na Golgotský kríž. Je to miesto, kde bezhriešný Boží syn sa rozhodol vypiť do dna Boží trest a hnev nad hriešnikmi. Je to miesto, kde svätý Boží syn a Mesiáš bol považovaný za tú najväčšiu špinu, aby sme my mohli získať jeho čistotu. Aby sme mohli byť považovaní za bezchybných. Človek kľačiaci pod krížom je akoby pod štítom, kde Boží hnev narazil a už viac neprešiel ku hriešnikovi. Jeho obeť nás obmila od našich hriechov a boli odplavené tak ďaleko, ako je napísané, ako je východ vzdialený od západu. Aby už nikdy nemohli byť použité tieto hriechy proti nám. Buďme mu preto vďační za dve veci. Za jeho otcovský trestajúci hnev, ktorý nás v prípade potreby potresta, aby nás priviedol naspäť k sebe a k pokániu. A nech je jeho menu z našich úst aj životov sláva za to, že bol Boží syn Ježiš Kristus ochotný z lásky podstúpiť celú váhu Božieho hnevu na miesto nás, aby sme ho my nemuseli trpieť po celú večnosť. Amen. Prijmite požehnanie od Pána Ježiša. Milosť Pána Ježiša Krista a láska Božia a účastenstvo Svätého Ducha nech je so všetkými vami. Amen. Požehnanú nedeľu vám prajem.